pracujem nad veľkými zmenami v mojom živote. Mám 39 rokov, pred 8 rokmi som opustila prácu v korporáte, aby som mohla tráviť čas s mojimi deťmi. Majú teraz 8 a 4 roky, sú na domácom vzdelávaní a ja som taká vďačná, že s nimi môžem byť cez deň. Avšak po 8 rokoch už by som chcela byť aj finančne slobodná. To sú 3 veci, ktoré budem využívať na to, aby som postavala život, ktorý chcem. Číslo 1. Milujem všetko, čo sa týka osobného rozvoja a rastu. Svoju prvú knihu na túto tému som prečítala, keď som mala 11 rokov a odvtedy je to moja obľúbená téma. Stále o tom čítam knihy, stále to sledujem a fascinuje ma, ako sa môže život človeka zmeniť, ak chceme. Stačí, že silno chceme. To je najdôležitejšie. Číslo 2. Som veľmi kreatívna, milujem tvorenie, predtým som maľovala a predávala svoje obrazy. Číslo 3. Roky som pracovala v IT, to ma urobilo veľmi organizovanou. Narodila som sa s veľmi analytickým mozgom, ale tam som tú analytickú stránku využívala ešte viac. Viem, že ju chcem a viem využívať aj ďalej. A plánujem to robiť. Môj cieľ je aj naďalej tráviť čas s mojimi deťmi. To mi dáva obrovský zmysel. Naďalej budeme domškoláci. Je to niečo, čo vyhovuje mne a deťom. A po večeroch, keď spia, alebo keď sú s nejakým milujúcim dospelákom, s veľkou radosťou začnem pracovať nad tým, aby som bola finančne slobodná. Ak chceš vidieť, ako mi to pôjde, tak ma sleduj a prosím, podeľ sa so mnou o to, či aj ty robíš veľké zmeny v svojom živote.